Akartam téged is csinálni. Ring číslo 4 v kategórii žiačky, 5. a 4. klub. Na prvom mieste sa umiestnila Roxana Ostrovská, Krašnická akadémia. Na druhom mieste Zuzana Gazala, MKS Levar. Na treťom mieste Lucia Šimanská. Ring číslo 4 v kategórii juniorky, 8. a 6. klub sa pripravia. Katažína Malesa, MKS Levar. Kinga Prokop, MKS Levar. Agnieszka Sobčák, Patricia Rabarová, Eška Drago Smolenice. Petronela Rábarová, Eška Drago Smolenice. Liliana Kundraková, Eška Jončí. Adrián Boržecký, červený roh. Daniel Volov, modrý roh. Ring number 4 in category junior female, 8 and 6 cut prepared. Katažína Malesa, MKS Levar. Kinga Prokop, MKS Levar. Agnieszka Sobčák. Patricia Rábarová, Eška Drago Smolenice. Petronela Rábarová, Eška Drago Smolenice. Liliana Kundraková, Eška Jončí. Na prvý zápas sa pripraví Petronela Rábarová, Eška Drago Smolenice, červený roh. Liliana Kundraková, Eška Jončí, modrý roh. Pripraví sa Katažína Malesa, červený roh. Kinga Prokop, modrý roh. Semifinálový zápas.